Pred učňovkou. Áno. Stojí pred učňovkou? Stojí. Postavená ako building. No, ale za pána Jana nie si to dá vysvetliť. Ona bola naopak otočená. Počkajte, kto to povedal? Nikto, aby neprišiel na pohreb. Keď umrie, nikto je ani aby neprišiel nikto na pohreb. Ktože chce umrieť? A ja ti hovorím, počúvaj. A ja ti hovorím, očúvajte ma, hej. Počúvame. Alica. Mami, počúvajte. Počúvajte. Hubínska povedala, keď zomre, ona nesie nikoho na prírobe. Budeme všetky mŕtve. A ja jej hovorím, ani starala nikoho. Tak ja hovorím, tak víš čo, ty si chytro vykopaj, zarobaj sa o to. Ale reku, hlavne si dole bruchom. Ona prečo? Aby sme ťa mohli pri príbozať. Ona nesie nikoho na prírobe. Ja mi to hovorili, neviem čo. Ona na hlavu, ale... Ja som sa teraz pýtala, že prečo nejde s nami, že jej sa nechce. Lebo nemá letáky, Kaufland. Ale veď mohla povedať, mohla povedať, že chce Kaufland, my tu máme doma poviazané, ak sme doniesla. Mohla si vypýtať. Ja som jej povedala, že vezmeme ti tam letáky, neboj sa. Nebude sa nudiť. Nie, dobre. Ale však to je nie ohovaranie. To nie je ohováraní. To my sme jej to na šatni teraz hovorili, jak sme išli. Sme ho volali, že mne sa nechce. No. A ja som sa nestala. A tak čo by sa aj stalo, keď tu za hodinu sedela? Nie. A na body? Na peniazy to má... Dobre, nerozoberajte, nechajte aj tá náhoda. My pôjdeme vždy. To sa volá, čo sme všade. Ty čo sa tu válaš po mne? Najbližšie, keď pôjdeme, hľadajte také volače, čo by sme si tak dali. Tak voľako bližšie. Do kruhu. Jak ten Damoklov meč, čo to do kruhu budeš vidieť ťahované. No. Alica, čo ešte v hlabe? Toto robí furt, naše tie videá. To nedávaj na pokoj. Daj. Nie, to je oné kemer. Ale daj, Sonka. Nie, Sonka si kamoška, daj. Daj, my sa zasmejeme všetci. Pravda. Ja hneď, keď som na ňo pozrela, reku, vyzerá jak on. Čakaj, teba. To je video, a musíš vyprávať pri tom. Tak nie. Tak nie. Daj, ja teba. Si taká mudrejšia. No, Sonka, volá čo pobe. No, hlavy máme. Volá čo, ale nemáte. Idem ďalej radšej. Došli mi ono. Čo ti došlo? Broky. Broky? Nebudeš strieľať? Kde som bola Petri kúpiť? Safari pod Kilimanžarom. Čiže sa to volá? Senátori, nie safari. Safari. Doma si pod kolom, dáte ďalšie. Ja mám dáte značku. Na čo?